Pochválený buď Ježiš Kristus, požehnané dobré ráno. Srdečne vás pozývame vypočuť si krátky úryvok z denníčka sestry Faustíny, ako aj slova Pána Ježiša, ktorými sa prihovára každému z nás. Nasledovať bude krátka modlitba a litánie odovzdania dôvery Božiemu milosrdenstvu. Nech je celý dnešný deň vyplnený svetlom Jeho milosrednej lásky a nesme ju aj tým, s ktorými sa stretávame. Milosrdenstvo svojim blížnym môžeš prejavovať trojakým spôsobom. Poprvé skutkom, po druhé slovom, po tretie modlitbou. V týchto troch stupňoch je obsiahnutá plnosť milosrdenstva a je nepochybným dôkazom lásky ku mne. Takto duša oslavuje moje milosrdenstvo a vzdáva mu česť. Pomôž mi, Pane, aby moje oči boli milosrdné, aby som nikdy neupodozrievala a nesúdila podľa vonkajšieho zdania, ale všímala si to, čo je v dušiach mojich blížnych pekné a prichádzala im na pomoc. Pomôž mi, aby môj sluch bol milosrdný, aby som bola vnímavá na potreby svojich blížnych, aby moje uši neboli ľahostajné voči bolestiam a stonaniu blížnych. A stonaniu blížnych. Milosrdný Pane, túžime preukazovať milosrdenstvo našim blížnym. Nauč nás prejavovať milosrdenstvo voči ním trojakým spôsobom, slovom, skutkom i modlitbou, ako to od nás žiadaš skrze sestru Faustínu. Nech konaním skutkov milosrdenstva sa čoraz viac podobáme Tebe. Nauč nás láskou vyslovovať svoje slova. Nauč nás láskou pristupovať k našim blížnym a pomáhať im. Nauč nás vrúcne sa modliť a vzývať všemohúcnosť Tvojho milosrdenstva pre celý svet. Prosím ťa, Pane, aby boli naše oči milosrdné a hľadili sme na všetkých ako Ty, lásky plným pohľadom. Prosím ťa, Pane, aby bol náš sluch milosrdný a počuli sme Teba, ako nás voláš, skrze našich blížnych. Nech Ti slúžime vo všetkých našich bratoch a sestrách a sme schopní zabúdať na seba a obetovať sa pre nich z lásky ku Tebe. Svätá sestra Faustína, oroduj za nás, aby sme obsiahli plnosť milosrdenstva. Modlitba dôvery. Ježišu, prišiel si na svet, aby som mohol žiť v pravde, že som milované dieťa nebeského Otca. Dôverujem Ti. Ježišu, Ty si zomrel za mňa na kríži a premohol si každú moju slabosť, hriech, diabla aj smrť. Dôverujem Ti. Ježišu, Ty si vstal z mŕtvych pre moje ospravedlnenie. Žiješ. A túžiš, aby som zotrvával v Tvojej prítomnosti. Dôverujem Ti. Ježišu, Ty mi v každej chvíli posielaš svojho Svätého Ducha, aby vo mne oživoval všetky dary, milosti a charizmy. Dôverujem Ti. Ježišu, Ty mi dávaš seba samého v Eucharistii. Dôverujem Ti. Ježišu, Ty ma čakáš, a túžiš ma uzdravovať vo sviatosti zmierenia. Dôverujem Ti. Ježišu, Ty ma posielaš, aby som svojim životom svedčil, že si Boh milosrdenstva. Dôverujem Ti.
Ježišu, Ty chceš skrze mňa prichádzať aj k iným ľuďom, aby ťa spoznali ako svojho jediného Pána a Spasiteľa. Dôverujem Ti. Ježišu, Ty ma miluješ láskou, ktorá prevyšuje každú moju predstavu a každú potrebu lásky. Dôverujem Ti. Ježišu, Ty ma čakáš v každej chvíli vo svätyni mojej duše. Dôverujem Ti. Ježišu, Ty túžiš, aby som sa s Tebou rozprával a obracial sa na Teba ako na najlepšieho priateľa. Dôverujem Ti. Ježišu, Ty si jediná cesta, pravda a život. Dôverujem Ti. A preto, Pane, aj keď necítim Tvoju lásku a blízkosť, dôverujem Ti. Keď moje srdce je preplnené pochybnosťami, dôverujem Ti. Keď podlieham rôznym strachom, smutku a depresii, dôverujem Ti. Keď strácam vieru, že môj život má zmysel, dôverujem Ti. Keď nevidím východisko zo svojej situácie, dôverujem Ti. Keď sa cítim neprijatý a nemilovaný, dôverujem Ti. Keď mám pocit, že mi nikto nerozumie, dôverujem Ti. Keď sa bojím o seba a o svojich blízkych, dôverujem Ti. Keď na mňa útočia rôzne pokušenia, dôverujem Ti. Keď sa dopúšťam tých istých omylov a slabostí, dôverujem Ti. Keď mi je ťažké prijať seba iných i svet okolo mňa, dôverujem Ti. Keď neviem, ako sa modliť, dôverujem Ti. Keď neviem, ako čo ďalej robiť, dôverujem Ti. Keď ma trápia myšlienky na budúcnosť, dôverujem Ti. Keď ma prenikajú myšlienky ukončiť svoj život, dôverujem Ti. Milosrdný Ježiš, prosím ťa, aby si vstúpil do môjho života, do môjho srdca, duše i tela. Nech môj život je oslavou milosrdnej lásky Otca, Syna i Ducha Svätého. Buď zvelebený, Pane, za všetko, čo mi dávaš, za dnešný deň. Túžim ho prežiť s Tebou. Pozývam ťa do každého stretnutia, do každej situácie, aby si bol jediným Pánom a Spasiteľom celého môjho života i dnešného dňa. Buď zvelebený.